Voľba chcieť a tužba niečo mať, niečo, čo neskôr môžem s hrdosťou ukázať. Je to niečo, na čom sa dá neustále budovať. Je to niečo, kvôli čomu sa oplatí do krvi bojovať. Keď chcem ukázať svoj smer, svoju vieru, nerozmýšľam akú veľkú má slova mieru. Keď cítim v sebe čiernu dieru, zapíšem aj viac jak po papieru. Situáciu sledujem, text budujem, nič nelutujem, žiaden okamih ani krok. Bez rozmýšľania nepotrebujem skok, ktorý by mi mohol zobrať ďalší rok. Radšej za nás budem tvoriť pomaly, ale isto, a potom pozerať to, čo píte 46 dlho kyslo. Naše slovné frázy čisté jak medicínske gazy, s kľudom to zopakujem ešte aj 100 razy. Nezabudám na naše zrazy, cenné jak diamantové vázy. Životné fázy, ktoré sú tu s nami, ale aj za dverami. Veľa toho bolo, no mnoho toho ešte príde. Tak čo príde? Neskôr sa uvidí to, či splnilo sa mi to, na čo som toľko čakal, či bude vidieť aj to, na čo som toľko makal. I školu som toľkokrát preflakal, že počase som to už ani nerátal, no nevzdal. Aj dnes keď som ráno stal, som to nevzdal. Plnú hlavu repu, myšlienku, ktorú som v sebe mal, zo seba dostal, aby som pomohol druhým, niečo odovzdal. Toľkokrát som sa nervoval, preto lebo cestu vyšla pánu som nemal. Aj preto som si ľudí všímal, hudbu vnímal, k tomu text písal, ako človek z panelového kraja, kde sa stretávame my traja. Sme 46 ako kus raja, tomu dolnozemská cesta špinavá, kde tvorí sa naša hudba pravá, osudom zamotaná, ako myšlienka, čo nás spája. Mestskej časti, ktorá je opakom raja, chodíme my traja, Rado, Erik a ja. No uvidíme, čo uvidí sa, spolu skúšame zmeniť to, čo asi nezmení sa. Netek skončí sa, tak nech sa ti toto páči sa, tak nech sa ti toto páči sa, nech sa páči, dnes sa to raz vráti, a to furt platí. Platí.